Príjemný, dobrý večer. Ďakujem nielen za ten potlesk, ale hlavne za to, že dnes večer ste si našli čas, prijali naše pozvanie a spolu s nami, aby ste nám pomohli naplniť cieľ tohto večera. A síce slávnostne oslaviť 11. výročie založenie klubu radostných a spokojných abstinentov v Kanianke. Pamätný list a tu ti ho slávnostne odovzdávam. Alenke Lackovej, jednej rok. Všetko dobré.
poviete. Prečo? Lebo oslavujeme vznik Bohu krása a kľúbka nejaká. Čiže kvázi inak povedané aj narodeniny. A to je taký zvyk, že keď sú narodeniny, je aj torta. Aleluja. Ďaká našej sympatizantke Aničke. Veľa šťastia, zdravia,